Váš self-koncept alebo sebaobraz je to, čo určuje, čo si do života priťahujete a čo nie. Vy si v skutočnosti nemanifestujete veci do života, nepriťahujete ich. Vy si v skutočnosti manifestujete iba tú verziu seba, ktorá tie veci už v tom živote má. Až keď pretransformujete vašu identitu, jednoducho sa stanete tým, kto má všetky tie veci, po ktorých túžite. Zmeníte svoje myšlienky, svoje presvedčenia, nervový systém, schopnosť byť v prítomnosti a tak ďalej a tak ďalej. Tie veci, po ktorých túžite, začnú prirodzene prichádzať ku vám. Vnímate ten rozdiel? Preto je to také dôležité, aby ste vnímali, aký máte obraz o sebe samých. Pretože to je to, čo vám vytvára ten filter toho, čo ku vám prichádza a čo ku vám neprichádza. Preto je dôležité vnímať všetky tie vaše vedomé, ale hlavne aj tie podvedomé presvedčenia ako ten filter, ktorý vám určuje to, či tie veci sa vám zhmotnia tak, ako po nich túžite, alebo nie. Všetky tie presvedčenia typu toto si nezaslúžim, toto nemôžem a všetky tie vaše programy, tie nastavenia vašej mysle sú to, čo určuje, kým vlastne ste a to, kým vlastne ste, určuje to, akú realitu žijete. To je to, čo vám určuje, či máte vzťah alebo nemáte vzťah. Aký ten vzťah máte. Či ho máte plný lásky, plný prijatia, plný zážitkov alebo nie. To je to, čo určuje, či ste bohatí alebo ste chudobní. Či zarábate s ľahkosťou alebo je to pre vás ťažké a náročné. Či sa musíte o klientov snažiť alebo prichádzajú sami s ľahkosťou. Či máte telo, ktoré je pružné, pevné, silné, alebo ste slabí, poskracovaní, nedokážete koordinovať svoje telo. Keď si myslíte, že si nezaslúžite lásku, o lásku musíte bojovať, alebo že musíte robiť príliš veľa na to, aby ste dostali naspäť vlastne to, čo dávate, tak to tak aj bude. Keď máte totiž napríklad niekde zakodované, podvedomé, že získať pasívny príjem je náročné a musí to dlho trvať, tak to tak aj bude. Pretože to je to, čo si myslíte o sebe. Preto ja vnímam, že práca na sebavedomí a sebahodnote a na tom celkovom sebaobraze je extrémne dôležitá. Ale keď hovoríme o sebaobraze, tak nemyslím tým len to, iba aké sú tie naše myšlienky. Čiže aj ak by sme si afirmovali, aký sme silní, aký máme úspešný biznis, aký máme skvelý vzťah, aká som vlastne sebavedomá, aká som krásna, ale kde si tam akoby podvedomé si to blokujem tým, že cítim vnútorné napätie, cítim z toho nepravdu, cítim z toho buď nejaký tlak alebo nejaký strach, tak nemám to vžité. Čiže na to, aby sme ten náš obraz o sebe vyformovali úplne, my nemôžeme na to iba myslieť a riešiť to všetko iba cez tú hlavu, my to potrebujeme mať stelesnené. My potrebujeme cítiť, že je to naša pravda, že sa to tak deje. Ak by som si mantrovala to, že som bohatá, mám veľa peňazí, klienti mi prichádzajú, ale telesne cítim, kde si vnútorný stres, vnútorný tlak alebo akékoľvek napätie, tak viem, že vlastne si tam dávam iba takú nálepku, iba sa snažím presvedčiť, ale v skutočnosti tomu absolútne neverím. Čiže ono nie je dôležité tomu, čo povedzme si vsugerovávam a čomu verím na tej, nazvem to, že vedomej úrovni, hej, to, čo si tam akoby programujem cez tie myšlienky a cez tie slová. Samozrejme aj to má svoju váhu, ale my sa potrebujeme vždycky pozrieť na to, čo je pod tým, všetky tie pocity. Či vlastne s tým rezonuje to moje telo, alebo nie. Či s tým rezonuje celá moja osobnosť, alebo nie. Je to embodiment, sú to presvedčenia, emočný pocit bezpečia. Mne sa veľmi páči táto veta, ktorú som niekde počula. A je to veta, ktorá hovorí, veci nie sú tak, ako ich vidíme, veci sú tak, ako sme my. To znamená, že tá realita, v ktorej žijem, iba reflektuje mňa samú. Moje myšlienky, moje pocity, moje presvedčenia, zhmotňuje sa mi teda iba to, čím ja som. Iba sa nám to reflektuje v tej realite. To, čo si myslím o sebe, mi ukazujú druhí ľudia. To, čo vidím, je iba zrkadlom mňa samej. Je to zrkadlom toho, čo si myslím o sebe, toho, ako sa správam k sebe samej, toho, čo si dovolím a čo si nedovolujem, toho, čo je pre mňa možné, alebo pre mňa možné nie je. My sme v podstate podvedome verní tomu, čo si o sebe myslíme. Až keď zmeníme ten pohľad na seba, pohľad na to, čo je pre nás možné a bezpečné, až vtedy sa nám začne meniť realita.
A práve keď sa ten váš self-koncept zmení, aj keď iba trošičku, tak sa vám to začne v tej realite zobrazovať postupne. Ten svet vonkajší vás začne stretávať to vaše nové ja, začne ho reflektovať. Ten svet sa začne meniť, keď začnete meniť vaše podvedomé presvedčenia a programy. Ten svet sa vám začne prispôsobovať. Začne sa prispôsobovať tomu vašemu novému levelu. Čo si potrebujeme uvedomiť je to, že my máme nejaký obraz o sebe, možno, že v každej z tých životných oblastí úplne iný. Kdežto niekomu napríklad funguje biznis a nefungujú vzťahy, tak niekomu druhému môžu naopak fungovať veľmi dobre vzťahy a majú naozaj rozbehnutý biznis, majú veľkú finančnú hojnosť. Je to práve kvôli tomu, že povedzme v tej finančnej oblasti a v oblasti biznisu si možno viac veria oproti tým, ktorí nemajú ten finančný biznis taký rozbehnutý, nedarí sa im. To znamená, že možno, že ich napríklad sebahodnota v rámci biznisu a v rámci príjmania finančnej hojnosti a tých peňazí je oveľa silnejšia a napríklad v tej oblasti tých vzťahov je tá sebahodnota, tá sebadôvera, to sebavedomie oveľa nižšie. To isté samozrejme s inými oblastiami. Samozrejme súvisí to aj s oblasťou zdravia, s oblasťou duchovného rozvoja a tak ďalej. Niekto si môže myslieť, že je príliš logický a nemá kreativitu. Ale je to práve preto, že si to o sebe myslí, tak sa mu to aj navonok reflektuje. Ukazujú sa mu veci, kde nie je kreatívny, chodia mu do života ľudia, ktorí mu akoby hovoria, že nie je kreatívny, že v tom nie je dosť dobrý, pretože on si to myslí sám o sebe. Poďme si ako taký príklad dať lásku, pretože láska je to, čo všetci potrebujeme. Potrebujeme blízkosť, potrebujeme dotyk, samozrejme každý na nejakej inej úrovni, ale potrebujeme cítiť, že sme milovaní. To, aké máš vzťahy a ako príjmaš lásku vo svojom živote, alebo akú máš lásku vo svojom živote, znovu závisí od toho, čo si myslíš o sebe a akým spôsobom veríš, že k tebe láska prichádza, či veríš tomu, že si lásku zaslúžiš. Som tá, ktorá môže byť milovaná, alebo som tá, ktorú nikto milovať nebude. Som tá, ktorá v láske vždycky trpí, alebo som tá, ktorá môže v láske dýchať voľne, slobodne. Som tá, ktorú ľudia príjmajú, alebo som tá, ktorú ľudia nepríjmajú. Som tá, ktorá potrebuje o lásku bojovať a zaslúžiť si ju, alebo si ju nemusím zaslúžiť, nemusím ju vydobíjať, nemusím preto robiť nič, jednoducho som milovaná. Som tá, ktorá sa musí pre lásku príliš snažiť, musí sa prispôsobovať druhému človeku na to, aby bola milovaná, alebo môžem byť autentická v tom vzťahu. Môžem robiť to, čo je pre mňa prirodzené, to, čo ja potrebujem a som príjmaná skutočne s tým, kto som. Som tá, ktorá si dokáže naplniť svoje potreby aj sama, alebo som tá, ktorá potrebuje, aby jej všetky tie potreby naplnil partner. Som tá, ktorá lásku cíti už tu a teraz v sebe, alebo som tá, ktorá potrebuje všetky možné spôsoby dokazovania lásky. Lenže toto nie je iba v našej hlave, ale je to v našom tele. Je to vpísané do celého našeho systému. Čím staršie sú tie presvedčenia, tým hlbšie môžu byť zakodované v tom našom systéme, v tom našom tele. A prejavuje sa to aj na tej fyzickej úrovni, aj v tej realite. Preto je práve rozdiel aj v tom, či sme si nejaké presvedčenie osvojili, povedzme, 2 roky dozadu, povedzme, pri nejakom silnom rozchode sme sa rozhodli, že už nikdy nebudeme vstupovať do vzťahov, že už nikdy sa takto nezamilujeme a sme sa tam vtedy rozhodli, tak práve veľakrát tieto presvedčenia sú o niečo ľahšie aj cez tú vedomú prácu rozkľúčovať a zmeniť. Je to akoby jednoduchšie. Ale ak sú to presvedčenia, ktoré sú oveľa staršie, napríklad presvedčenia z detstva, typu až keď budem ticho a budem počúvať, až vtedy budú rodičia kľudní, až vtedy budem mať kľud a pokoj, až vtedy budem milovaná, tak to môže byť pre celý ten náš systém o niečo náročnejšie jednak teda vypatrať, ale veľakrát aj meniť. Preto treba byť naozaj k sebe súcitný, treba mať fakt ten súcit, tú empatiu k sebe, že niektoré veci, ktoré už sú tam dlhodobo zakodované, nemusia sa uvoľniť okamžite. Čo je veľmi fajn, je, že v rámci Theta Healingu vieme pracovať práve s tým podvedomím,
kedy hľadáme hneď tú príčinu, odkiaľ to pramení a vieme tam vlastne celý ten systém a celý ten program keby vyňať a vieme ho nahradiť novým. To znamená, že to staré limitujúce presvedčenie, napríklad nezaslúžim si lásku, môžeme v tej spomienke vyňať a prepísať a vieme vlastne vytvárať oveľa rýchlejšie tie nové dráhy, vieme to tam prepisovať aj na tej fyzickej úrovni. Jednoducho práve v tej teta hladine sa to všetko prepisuje oveľa ľahšie, ako keď budeme iba mantrovať a budeme iba nad tým premýšľať. Samozrejme máme aj rôzne presvedčenia, ktoré sú ešte staršie ako z toho detstva. Naozaj veľa tých programov si nesieme od tých našich rodičov, od prarodičov. Vie sa to akoby ťahať cez celé generácie a povedzme, ak už 7 generácií sa ťahá ten istý program typu nezaslúžim si lásku, tak potrebujeme hľadať, že kde vlastne v tej genetike to vzniklo. Vieme to akoby uvoľňovať a my sme práve tí, ktorí vedia celú tú našu rodovú líniu odľahčiť od týchto starých presvedčení, ktoré akoby neprospievajú v tom živote, ktoré ich nejako limitujú v tom nájsť si partnerské vzťahy, mať tú lásku, cítiť ju, zažívať ju. A my vlastne, keď od seba toto presvedčenie zmeníme, uvoľníme tie traumy, tak my tým vlastne pomáhame aj tým našim potomkom. To znamená, že my akoby presekneme ten starý program, predelíme to, čo si mysleli tí predkovia, pretože my už to máme inak a to, čo si my myslíme, tak tento obraz o sebe vieme poskytnúť potom aj ďalším generáciám. Veľmi zaujímavé práve pri tej práci je pre mňa to, že veľakrát tá minulosť, budúcnosť a prítomnosť sa naozaj akoby prelína. To znamená, že veľakrát sa deje to, že my keď zmeníme ten program u seba, zmeníme to presvedčenie, tak my tým vlastne vieme ovplyvniť ako keby aj tie generácie v tej minulosti. To znamená, že môžete vidieť, ak žijú vaši rodičia alebo prarodičia, starí rodičia ešte teraz, dnes, tak vy môžete dokonca zaznamenať nie zmenu iba v tom vašom správaní, ale naozaj aj tí členovia tej rodiny pociťujú zmenu. Buď to vidíte v rámci nejakých konverzácií s ním, že napríklad sa s nimi dá oveľa ľahšie rozprávať, je to príjemnejšie, ale zároveň vidíte aj v tom ich živote rôzne posuny, ako keby sa aj oni tým vedomím niekde posunuli, niekde sa shiftli. Samozrejme máme všetci slobodnú vôľu, to znamená, že nie vždycky to funguje tak, že keď zmeníte seba, tak zmeníte povedzme aj správanie vašich rodičov. Tam to samozrejme je veľmi individuálne a oni na to, aby nastala aj u nich nejaká zmena, to potrebujú akoby do toho svojho systému prijať. Je tam zaujímavé tiež to, že nemusia to prijať z toho miesta, že vy im to poviete, že toto sa tam zmenilo a toto ste spravili a veľakrát sa to deje tak nejak ako energeticky, kedy zrazu akoby tým rodičom veľakrát tak klikne, dojdú im určité veci, zmenia svoj životný postoj, zmenia svoje životné smerovanie, povedzme, začnú viacej pristupovať k svojmu telu s takou láskou, s úctou, začnú sa zaujímať viacej o svoje zdravie, začnú prekopávať tie nefunkčné vzťahy, ktoré majú. Možno, že sa niekto odsťahuje, možno, že sa niekto rozvedie, možno, že navštíví nejaké liečenie alebo nejaké terapie. Ten shift tam nastáva. Toto je pre mňa naozaj veľmi zaujímavé. Ja vám poviem taký môj príbeh, čo sa mi stalo. Ja som vlastne pracovala na téme, ktorá súvisela s mojou mamou a s mojou sestrou. Už si presne nepamätám celý ten kontext a celý ten priebeh toho Theta Healing stretnutia. A bolo tam ale zásadné to, že ja som si v istom akoby momente uvedomila, že mám takú podvedomú potrebu držať kontrolu nad životom mojej mamy a mojej sestry. A keď sme sa pozerali na to, že prečo to robím, tak mi tam vyliezli samozrejme ako rôzne benefity z toho a rôzne učenia. Jedným z tých benefitov bolo práve to, že mi to akoby pomáhalo mať tú kontrolu a tým pádom mi to pomáhalo, zdvíhalo mi to ego takým tým nezdravým spôsobom a to znamená, že keď sa mi tam ako zdvíhalo to ego, nazvem to, že to bolo takéto spirituálne ego, tak mi to akoby
pomáhalo mať vyššiu sebahodnotu a to sebavedomie. Čiže tam vlastne akoby kľúčové bolo práve pozrieť sa na tú sebahodnotu a to sebavedomie a prečo to neviem vnímať aj bez toho, že by som chcela mať tú kontrolu nad životom mojej mamy, životom sestry a tak ďalej. Zároveň tam boli rôzne strachy. Jeden z tých hlbších strachov bolo, že keď nebudem sa zaujímať a starať, zdôrazňujem to slovo starať, pretože ten záujem bol iba taký podprahový, ten záujem nebol skutočným záujmom, ale tam to bolo, že to robím v mojom záujme, aby ja som sa cítila bezpečne. Jednoducho som sa bála toho, že ak nebudem tam mať tú kontrolu, tak sestra a mama skončia veľmi zle. Bála som sa, že ochorejú, bála som sa toho, že týmto životným štýlom, ktorý žijú, takže kvôli tomu zomrú, že sa idú zodrať, že robia napriek svojmu zdraviu, že prehliadajú rôzne signály, ktoré im to telo dáva a ja som sa snažila mať tam tú kontrolu a snažila som sa im všemocne pomôcť, aby boli zdraví, snažila som sa im dohovoriť, posielala som im rôzne videá, rôzne články o tom, čo môžu robiť a jednoducho som strašne akoby ich chcela zachraňovať v tom. Ale práve za tým zachraňovaním bolo to podvedomé, že mám pocit, že mám nad nimi veľkú moc. Ale zároveň tam prichádzala tá frustrácia, pretože v skutočnosti som nemala nad nimi tú veľkú noc. To bolo iba nejaká domienka. Práve naopak som sa stretávala s tým, že prichádzalo nepochopenie, prichádzal odpor. Nefandili tomu, čo ja robím. Veľakrát sa, povedzme, vysmievali tomu, čo ja robím. Robili si zo mňa srandičky typu Linda, tie tvoje psychologické žvásty, alebo tie tvoje spirituálne blbosti a ty si taký snílek a tak ďalej a tak ďalej. A privádzalo ma to do takého momentu pozrieť sa na to, že prečo toto ja vlastne ešte potrebujem. Že prečo ja vlastne potrebujem to, aby oni mi oponovali, aby sa bránili proti tej mojej pomoci, aby znevažovali to, čo robím a tak ďalej a tak ďalej. A znova, keď sme sa na to pozreli, tak jeden z tých benefitov bolo to, že mi to pomáha jednak sa uzemniť, že byť tam akoby fakt pevne spojená so zemou. Čiže to, že ma povedzme tak nejako akoby slovne prefackávali, mi pomáhalo akoby byť stále na tej zemi, dosadnú na zem. A vtedy som si uvedomila, vtedy mi to kliklo, že Linda, ale potrebuješ na to, aby si bola uzemnená, aby ti druhí ľudia oponovali, potrebuješ, aby ťa nejako dávali dole. A vtedy som sa rozhodla, že nie, tak toto nepotrebujem, ale viem, ako byť uzemnená, čo to znamená byť uzemnená. Viem, aký je to pocit, keď som uzemnená a že je to pre mňa bezpečné a možné byť uzemnená už len tak. Aj bez toho, že mi druhí ľudia musia oponovať, aj bez toho, že si robia srandu, aj bez toho, že čokoľvek, bez toho, že ma tam akoby nejako zhadzujú. Čiže tam akoby toto bol jeden z tých benefitov, to uzemnenie. Ďalší z tých benefitov bolo klásť si otázky. Čiže klásť si otázky, že či je to tak naozaj, či je to tak pravdivé. A práve to je to, čo mi pomáhalo akoby ukotviť sa viacej, teda aj so sebou, akoby v tom svojom strede, vnímať tú svoju pravdu a vnímať zároveň tú najvyššiu pravdu. Čiže to, že ma spochybňovali to, čo robím, mi v skutočnosti dávalo ten benefit toho, že som sa nemusela ja sama spochybňovať, ale práve mi to otváralo akoby tie rôzne otázky, aby som si mohla na tie otázky odpovedať a vždycky sa akoby vrácať k sebe. Je toto moje? Je toto akoby tá moja pravda? Je to tá najvyššia pravda? A vlastne tiež, keď som si toto uvedomila, tak sme to tam akoby mohli zmeniť, že môžem si klásť tie otázky aj bez toho, aby niekto, povedzme, podrývačne, podpichovačne alebo sarkasticky sa ma pýtal tie otázky. Ale že môžem to robiť len tak. Čiže o tomto to presne je, že tam som si akoby našla, že aký mám obraz o sebe, čo si o sebe myslím, prečo to robím, aké sú tam benefity, aké sú tam učenia a začala som to meniť. Čo sa mi tam potom udialo v tom živote, bolo to, že zrazu som absolútne nedostávala negatívny feedback od mojej mamy ani od mojej sestry na to, čo robím, ale naopak sa udialo to, že začali za mnou sami chodiť a začali sa ma pýtať, čo môžu zmeniť, ako to môžu spraviť,
či im nepošlem o tom nejaké video, či im nepošlem nejaký článok a začali sa sami od seba zaujímať. Moja sestra, ktorá bola vždycky extrémne racionálna a až veľký skeptik, by som povedala, začala príjmať, začala chodiť za mnou ako za staršou sestrou. Hej, začala chodiť ako mladšia sestra za staršou sestrou. Už to nebolo v takej tej vymenenej roli, že ja sa snažím byť jej učiteľkou a podobne, ale sme si tam akoby vyrovnali tie role, že sme sa dostali každá na to svoje pravdivé miesto. Zároveň moja sestra išla na Theta Healing sedenie, čo bolo pre mňa úplne nepochopiteľné, že wow, aký je to rozdiel, čo sa vlastne zmenilo v jej myslení, v jej správaní. Zo skeptickej a maximálne neveriacej vlastne sa stal nejaký prerod do toho, že začala týmto veciam veriť, začala to vnímať a sa jej to krásne otvorilo. A odtedy sa zaujíma tiež o tieto veci. A nie je to presne o tom, že ja som ju tam dotlačila, ale ja som sa pozrela na to, že prečo vlastne potrebujem kontrolovať ich život a to, ako sa správajú, to, ako myslia a tak ďalej. A naozaj som pustila tú kontrolu. Ale cez to, že som si vypatrala všetky tie benefity a všetky tie učenia, ktoré mi to prinášalo. O tomto je práve Theta Healing a tá vedomá práca s telom, o tomto je to, čo ja robím. Hej. O tomto je tá hĺbková práca, kedy my sa pozeráme na to, prečo sa to deje a ako to vieme zmeniť. A meníme to presne od podstaty, od toho koreňa. Ak vás zaujímajú tieto témy, tak môžete kliknúť na odber a sledovať môj kanál. Budem pre vás natáčať videá o vzťahoch, o manifestácii, o finančnej hojnosti, o biznise, ktorý môžeme tvoriť autenticky a o ďalších veciach, ktoré prepájajú osobnostný rozvoj, prácu s telom, prácu s našim vedomím. Ak ste zažili podobnú skúsenosť ako ja, že cez nejakú vašu osobnú transformáciu sa transformovalo vaše okolie a zmenilo sa správanie ľudí vo vašom okolí, tak mi môžete zazdieľať do komentára, som veľmi zvedavá. Čiže keď sa vrátime k tej téme sebaobrazu, tak z tejto mojej skúsenosti som vlastne pôvodne mala obraz o sebe, že som tá dcéra, ktorá je tá čierna ovca, tá, ktorá do tej rodiny nepatrí, tá, ktorá sa vymýka všetkému, čo tá rodina zaužíva. Myslela som si o sebe, že som tá, ktorú nepríjmajú, tá, ktorej stále oponujú a tak ďalej a tak ďalej. Hej, čiže tie myšlienky, ktoré som tam mala, sa mi zrkadlili vlastne návonok. Lenže prečo sa mi zrkadlili a prečo som si to vlastne myslela o sebe? Pretože to malo dobrý dôvod. Malo to benefity, malo to ochrannú funkciu. A my keď zistíme, akú to má ochrannú funkciu, to, čo si o sebe myslíme, a kde vlastne táto ochranná funkcia vznikla, kde vznikol ten obranný mechanizmus, tak s tým vieme pracovať a vieme to začať meniť. To je to, čo bežne robím s klientami v individuálnych stretnutiach alebo aj v transformačných programoch pre skupiny a v rôznych workshopoch. Zameriavame sa na prepisovanie tých ich podvedomých presvedčení, zameriavame sa na zmenu toho, čo si myslia o sebe samých a o tom, aby sa im tá realita naozaj formovala podľa tých nových zaužívaných presvedčení, nie podľa toho starého systému. Pomáham ľuďom k tomu, aby žili vo väčšej hojnosti vo všetkých oblastiach. Aj vo vzťahovej oblasti, aj v tých financiách, aj v tej finančnej hojnosti, aj v tom zdraví. A aby to mali všetko, nazvem to také kvitnúce. Aby sa všetky tie ich oblasti zlepšovali a nebolo to, že vzťahy na úkor práce, práca na úkor vzťahov, hej, alebo zdravie na úkor práce, ale aby to vedeli mať ako v súlade. Pomáham ľuďom mať autentický biznis, ktorý im zarába, mať zdravšie, kvalitnejšie vzťahy, ktoré sú naplnené tou láskou, ktoré sú naplnené tým príjmaním jeden druhého, bez nejakých tých hádok, ale s tým, že vedia konflikty riešiť s takou láskou, so súcitom, že vedia, ako komunikovať v tých vzťahoch, ako si nastavovať hranice. Učím ľudí, ako byť zdraví v tom ich tele, ako si budovať to zdravie, ako pracovať so svojou energiou na to, aby sa spúšťali všetky tie samoozdravné mechanizmy. Učím ich rozvíjať rôzne schopnosti, o ktorých nevedeli, alebo ktoré si možno, že v minulosti, prevažne v detstve, niekde potlačili. Vytváram ľuďom ten bezpečný priestor na to, že sa môžu otvoriť a môžu rozbaliť všetky svoje časti. Že nič nie je odsudzované, ale všetko je tam vlastne príjmané a aby sa dostali do takého väčšieho celku, do takej väčšej celistvosti. Aby poprepájali všetky tie ich časti, ktoré tam ako kdesi možno, že spolu súperia a aby ten život nemusel byť ťažký, aby to nemusel byť boj, ale aby si ho naozaj užili a mali ho s ľahkosťou. Ako teda zmeníte ten obraz o sebe samých? Za prvé začnete rozprávať iný príbeh o vás samých. Identifikujete v prvom rade tie staré presvedčenia
a zároveň identifikujete aj tie nové presvedčenia. Tie, ktoré už vytvárajú tú vašu novú realitu, ktoré odzrkadľujú ten váš nový pohľad na seba samých. Môžete robiť afirmácie, môžete si to rozprávať, môžete si to sugerovať, áno, dá sa to. Avšak vnímam, že v istom momente afirmácie môžu spôsobiť iba nejaký overlay, hej, alebo nejakú vrstvu navyše, nejakú náplast toho, čo si v skutočnosti o sebe myslíte. Čiže ja namiesto tých afirmácií odporúčam naozaj akoby pracovať s tými hlbokými podvedomými presvedčeniami a v prvom rade to uvoľniť. Nazvem to, že vyčistiť tam tie presvedčenia. Pretože ak by sme iba afirmovali a dávali na to, tak možno, že kde si stále pod tým budeme sa cítiť, že to vlastne nie je pravda. A vytvárame si tam vlastne ďalší vnútorný konflikt. A to nechceme. My potrebujeme vnímať, že či tie afirmácie, ktoré si hovoríme, rezonujú s celým našim telom a či sa v tom cítime naozaj príjemne, dobre, alebo je tam niečo v nás, čo vyskakuje, že toto si nemyslím, z tohoto mám strach, tuto cítim tlak. My nemôžeme akoby prelepiť tie pocity strachu, pocit viny, hanby, staré akoby presvedčenia, niečo, čomu sme v minulosti verili iba tým, že tam ako capneme novú nálepku a dáme tam, že tak teraz tomu verím. My to potrebujeme naozaj cítiť v celom tele, že to je pravda, že to tak už skutočne máme. A kedykoľvek máme pochybnosti, tak je tam veľmi dobré pozrieť sa na to, odkiaľ to pramení a prečo to ešte potrebujem tým starým spôsobom. Keď si teda hovoríme tie afirmácie, tak potrebujeme sa cítiť v prvom rade v bezpečí. Že je to pre nás bezpečné prijímať túto afirmáciu, že je pre nás bezpečné prijímať tento nový obraz o sebe samých. Potrebujeme sa toho nového nadýchnuť. Potrebujeme to precítiť v každej jednej bunke tela. Ja veľmi odporúčam robiť si to počas meditácie, pretože naozaj počas meditácie v alfa alebo v teta hladine sa tieto prepisy robia oveľa rýchlejšie, oveľa jednoduchšie. Kým si budeme iba tak kráčať na ulici smerom ako ideme, na električku a budem si len opakovať som krásna, som bohatá, som silná, som krásna, som bohatá, som silná a podobne, tak nemusí to mať zďaleka taký efekt a práve môžeme si tým vytvoriť iba zbytočne tú ďalšiu nálepku, ktorá len zakrýva to, čo je skutočne pod tým povrchom. Ak tam vnímate, že nejaké afirmácii neveríte, tak potrebujete nájsť dôkaz o tom, že je to naozaj pre vás možné a že to naozaj tak máte. Napríklad vyťahnem niečo z témy finančnej hojnosti. Povedzme, že chcela by som zvýšiť svoje príjmy a chcela by som predávať nejakú high ticket službu a je to nejaký môj prvý high ticket. High ticket znamená, že sú to služby alebo produkty za oveľa vyššie ceny, ako je bežné. A teraz ja si vytvorím takúto službu, vytvorím si tento produkt, ktorý idem predávať, ale neverím si naplno, že sa to naozaj predá. A kedy sa mi vlastne akoby mení ten obraz a kedy sa mi mení to presvedčenie je v momente, keď si to kúpi aspoň jeden človek. Ak si to kúpi ten jeden človek a dá mu to tú hodnotu a dá mi ten feedback, že to bolo dosť dobré, že naozaj mu to prinieslo to, čo potreboval, že mu to vyriešilo ten jeho problém a tak ďalej, tak je vlastne akoby externe cez toho druhého človeka, ktorý mi zrkadlí naspäť, že áno, je to pre teba možné, áno, si dosť dobrá a tak ďalej. Niekedy naozaj na to prepisovanie tých našich podvedomých presvedčení alebo tom obraze o nás samých naozaj akoby pomáha tá externá validácia. Samozrejme, v ideálnom prípade my sa nechceme spoliehať iba na tú externú validáciu, ale potrebujeme sa v prvom rade pozrieť na to, že odkiaľ pramení vôbec to, že si tam neveríme, že si to o sebe nemyslíme. Napriek tomu, tá externá validácia toho, že áno, je to možné, je to pre teba bezpečné a tak ďalej, je veľmi podporujúca a to je to, čo nám pomáha aj liečiť tie staré zranenia. Napríklad vo vzťahoch. Keď sme zažívali vzťahy, kde nám boli neustále prekračované hranice, a ten náš partner nerešpektoval, povedzme, naše súkromie, nerešpektoval naše nie a tak ďalej, tak môžeme tam akoby byť práve v tej nedôvere, že či je to vlastne pre nás možné nájsť si taký vzťah, ktorý nebude pre nás ohrozujúci, ktorý bude naozaj láskavý a úctivý k nám aj k našim hraniciam, kedy budú tie hranice rešpektované, ale naša nová verzia už hovorí, že áno, je to pre mňa možné a takto to vlastne chcem mať a takto to túžim mať. Tým pádom vlastne sa deje nejaká transformácia, deje sa ten shift a teraz vlastne, keď nám príde do toho pola človek,
A to je práve ten malý krok, hej, my sme shiftli to, čo si o sebe myslíme a začína sa nám to už v maličkých kúskoch objavovať v tej realite, tak prichádza človek, ktorý nám potvrdí to, čo si skutočne myslíme. To znamená, že áno, je to pre mňa možné. Hej, to je ten prvý level, že áno, je to pre mňa možné. A teraz vlastne prichádza do našeho života taký partner, ktorý nás rešpektuje, ktorý si nás váži, ktorý veľmi akoby rešpektuje tie naše hranice. Keď povieme nie, tak to znamená nie. Je veľmi vnímavý a citlivý, dajme tomu. A teraz my zažívame úplne nový pocit v tele. Možno zažívame niečo, čo sme predtým ako v živote necítili. A čím viacej to vidíme v tej našej realite, tým viacej si ukotvujeme to nové presvedčenie, že áno, je to pre nás možné a už to tu tak mám. Už to tu tak mám. To je to dôležité. Nie, že budem to mať potom, ale už to tu tak mám. Aj pri tej manifestácii my potrebujeme vnímať, že je to pre nás možné a či tam mám áno alebo nie a či to tu tak mám. My potrebujeme byť otvorení tomu, že už sa to deje teraz. Spustíme si celý ten proces, už sa to deje teraz. Čiže čo tam je potrebné, musíme urobiť akciu. Bez tej akcie to nejde. To znamená, že ak ja si predstavujem seba, že predávam moje služby za high ticket ceny, tak reálne potrebujem takúto ponuku dať von. Reálne potrebujem urobiť takúto službu, takýto produkt a potrebujem to vypustiť. Čiže my potrebujeme urobiť tú akciu na to, aby sa nám to zobrazilo aj v tej realite. Aby naozaj tá realita odzrkadlovala to, čo si ja o sebe myslím a akú mám ja realitu už tu a teraz. Pretože tam v tej realite vidíme, kde sme spravili ten posun. Keď sa nám začnú meniť veci v živote. Keď už to nie je také isté, ako to bolo v minulosti. Tu je ešte veľmi dôležité dodať to, že naozaj veľa ľudí si nevšimne tú zmenu. Veľakrát sa dostaneme, povedzme, do situácie, ktorá môže vyzerať ako rovnaká, ale ona zďaleka nie je rovnaká, ale už reagujeme trošku inak, alebo tá situácia už nie je taká hrozná, ako bola v minulosti. To znamená, že sa tam niečo zmenilo, že sa tam niečo zjemnilo. A my potrebujeme si všimnúť jednak to, ako na tú situáciu reagujeme, potrebujeme si všimnúť naše pocity a naše emócie v tej situácii, či sú skutočne také isté, ako boli v minulosti. Či nás to skutočne ešte tak strašne triggeruje, či nás to spúšťa do toho stavu ohrozenia, toho stavu nebezpečia, alebo už je to jemnejšie. A ak zistíme, že áno, už je to jemnejšie, tak potrebujeme uznať. Potrebujeme uznať to, že sme spravili kus cesty. Potrebujeme uznať to, že sa to zmenilo a tým pádom znova sa akoby chytiť tej viery, že áno, je to pre nás možné a stále je to lepšie a lepšie. Stále je to lepšie a lepšie. Ďalšia vec, prečo sa veľakrát nevieme vymaniť z tých starých presvedčení, z tých starých vzorcov, z toho obrazu o nás samých, je kvôli tomu, že ostávame stále v tom istom prostredí, stále s tými istými ľuďmi. Možno sa nachádzame medzi ľuďmi, ktorí neustále podkopávajú našu sebahodnotu, ktorí nás nepodporujú v tom, čo robíme, ktorí sa vysmievajú tomu, čo robíme. Ak sme práve v tom procese tej transformácie z toho starého do toho nového a sme povedzme niekde medzi týmito dvoma, tak je veľmi potrebné akoby zmeniť naozaj veľakrát aj to prostredie, v ktorom žijeme, s akými ľuďmi sa stretávame. Pretože napríklad, ak tá moja stará verzia zažívala vzťahy, ktoré neboli podporujúce, mala priateľstvá, kde sa ľudia navzájom ohovárali, kde sa nepodporovali, kde sa stále sťažovali a v kuse tam boli nejaké tie pripomienky, podmienky, sťažnosti a tak ďalej. A nová verzia už je v tom naladení, že ale ja chcem takých ľudí vo svojom poli, ktorí budú úprimní, ktorí budú čestní, ktorí, keď sa niečo deje, mi to radšej povedia do tváre, budú otvorene komunikovať, hej, nebudú sa mi vyhýbať, budú, povedzme, aj emočne viacej otvorení. A ja som tu, kde si akoby v strede medzi týmito dvoma, tak ja potrebujem urobiť ten krok a začať naozaj meniť partiu, hej, začať stretávať tých ľudí, ktorí sú takíto. Na to, aby ten môj mozog videl, že aha, áno, aj takíto ľudia existujú. Je to pre mňa bezpečné, možné nachádzať aj takýchto ľudí a som tomu otvorená, otváram sa tomu a urobiť ten akčný krok a naozaj začať sa stretávať s takýmito ľuďmi, ktorí mi vlastne ukážu tú inú možnosť. Pretože my veľakrát ani nevieme, že máme inú možnosť. Lebo sme boli tak príliš zvyknutí na toto všetko, že si myslíme, že toto je ten normál.
Hej, stáva sa to pre nás úplne bežným, normálnym, automatickým a nevidíme za to. Až tedy, keď sme v tomto bode, v tomto mieste tej transformácie, až tedy vidíme, že toto, čo som si myslela, že je normálne, zďaleka nebolo normálne. A moja nová verzia chce zažívať radšej toto. A teraz, keď stretnem jedného, dvoch, možno že troch ľudí, ktorí mi vlastne potvrdia to, že áno, ono to existuje a je to pre mňa možné a existujú aj ľudia, ktorí ma vidia takú, aká som, ktorí ma podporia v tom, čo robím a ktorí mi napriamo povedia, keď sa im niečo nepáči, namiesto toho, aby ma ohovárali, tak už vidím, že aha, OK, a teraz je to na mojom rozhodnutí, či idem pokračovať v tejto ceste transformácie. Tam ale musím akoby prijať to, že títo starí ľudia začnú odchádzať z toho môjho pola a veľa ľudí sa toho práve desí, alebo znova spadnem k tomu istému, len aby som si udržala to, čo som mala. Pretože toto bolo pre mňa do nejakej miery bezpečné. Je to niečo, čo poznám. Hej, čiže tam je to zase o tom našom rozhodnutí, o tej našej slobodnej vôli. A naozaj vychádzať z komfortnej zóny nie je vždycky úplne príjemné, pretože sa môžeme práve nachádzať v strede, kedy začíname mať ten strach, že OK, a čo keď prídem od tých priateľov, čo keď ma znenávidia. A tam práve v tomto mieste, v tomto bode tej transformácie sa vyplavujú všetky tie naše podvedomé strachy a presvedčenia a tu sa akoby nám ukazujú sa nám ešte práve tie nespracované fragmenty toho starého self-konceptu, toho starého myslenia, toho starého obrazu o nás samých. My to potrebujeme začať v tejto fáze rozkodovať a liečiť tie staré zranenia a uvoľňovať tie strachy, ktoré sa nám tam ukážu na tej ceste k tomu našemu vytúženému. Pýtajte sa teda seba samých, je niekto alebo niečo, čo ma drží ešte v tých starých vzorcoch, v tom starom obraze o mne a kým a čím sa potrebujem obklopovať na to, aby som sa dostala do toho môjho vytúženého, tomu môjmu novému obrazu o mne samej. Čiže ak vidíte ľudí, ktorí žijú ten život, aký chcete žiť, majú tie kvality, ktoré vo svojom živote hľadáte, ktoré potrebujete, ktoré reprezentujú ten váš nový sebaobraz, self-concept, tak takýchto ľudí začnite vyhľadávať. Týchto ľudí si začnite púšťať do svojho pola. Pretože týmto všetkým vy si iba potvrdzujete to, že áno, je to pre mňa možné, a môžem to mať aj takto. Sú aj takíto ľudia. Môžem to zažívať týmto spôsobom. Môžem to mať ľahšie v tom živote. Môžem mať viacej v peňazí. Môžem mať lepšie tie vzťahy. Môžem mať lepšie zdravie. Hej? Môžem sa cítiť jednoducho v tom živote viac naplnene. No a teraz ako na záver, ako viete, že ste zmenili ten váš pohľad na seba? Je to vtedy, keď veci, ktoré vás v minulosti triggerovali, ktoré vás púšťali do nejakej veľmi silnej emočnej reakcie, vás ďaleka tak netriggerujú. Už je to príjemnejšie, je to ľahšie, vy ste tam v takom neutrále, nespúšťajú sa vám všetky tie obranné mechanizmy, ale konáte inak, cítite sa inak a je to pre vás oveľa viacej priateľné, oveľa viacej ste v kľude, v harmonii, cítite sa, že ste tam v tom prepojení a ste tam v tej vašej sile. Môj príklad, čo som zažívala. V minulosti, keď mi niekto napísal na moje video alebo na môj príspevok nejaký hejtovný komentár, začal ma tam odsudzovať, začal mi tam prípadne nadávať, osočovať ma jednoducho akýkoľvek hejt, hlavne čo sa týka nejakej pasívnej agresie, tak som to veľmi, veľmi zle znášala. Cítila som sa veľmi zle, začala som sa spochybňovať. Cítila som sa, že OK, čo keď má ten človek pravdu a tak ďalej. Snažila som sa mu obhajovať, snažila som sa proste nejako sa s ním udobriť a snažila som sa mu vysvetľovať a tak ďalej. Hej, a to mi stačilo, keď mi napísal jeden človek, jeden komentár, hej, alebo dva komentáre. Dnes, keď som vydala toto video, tak to malo extrémne veľký dosah na ľudí. Mám tam extrémne veľa komentárov a fakt veľká väčšina tých komentárov bola čistý hejt. Boli to urážky, bolo to zahambovanie takých, na ktoré keď som sa pozerala, som si povedala presne, že v minulosti by ma to strašne trápilo. A dnes je to úplne v kľude, pretože vidím, že to so mnou nesúvisí. Absolútne to nespustilo tú lavínu emócií, ktorú by to spustilo v minulosti.
pretože viem, kto som, viem, čo robím, viem, čo dokážem, viem, ako dokážem pomôcť ľuďom, viem, že realitu si tvoríme sami a veľa schopností, ktoré možno, že nemáme ešte rozvinuté, tam v nás kdesi driemu a my ako ľudia dokážeme o mnoho viac vecí.